Revolučné roky 1848 až 49 v Európe. Viedenský kongres reštauroval v Európe politický systém spred Veľkej francúzskej revolúcie. Hoci sa oficiálne hovorilo iba o násilí počas revolúcie, v ľuďoch ostala zakorenená túžba po slobode a rovnosti. V roku 1848 prepukli takmer v celej Európe lokálne, ale nie izolované revolúcie, okrem Ruska, Veľkej Británie, Španielska a Osmanskej ríše. Odohrávali sa v znamení odkazu Veľkej francúzskej revolúcie, liberalizmu a nacionalizmu. Požiadavky a ciele revolúcie. Zaviesť politické zmeny. Zaviesť občianske slobody. Zlepšiť sociálnu situáciu všetkých skupín obyvateľstva. Do čela revolučných hnutí sa postavili silné skupiny vodcov, ktorí sa označovali ako národní. Nacionalizmus výrazne ovplyvnil spoločnosť 19. storočia. Národ vnímali ako spoločenstvo rovnoprávnych ľudí, ktorí hovoria rovnakým jazykom, obývajú spoločné územie a majú spoločnú minulosť. Tieto revolúcie sa označujú termínom Jar národov. Pri realizácii týchto cieľov by sa museli zmeniť hranice existujúcich štátov, padli by tróny aj panovníci. Preto oficiálna moc prenasledovala rôzne revolučné spolky a osoby, ktoré sa v nich angažovali. Revolúcia vo Francúzsku priniesla zvrhnutie Bourbonovcov, vyhlásenie politických práv a dočasne nastolila republiku. Korupčnými a politickými škandálmi otrasený režim kráľa Ľudovíta Filipa vyvolával rastúcu nespokojnosť. Opozícia, republikáni, liberáli, sa proti kráľovi organizovala a protestovala. Monarchia vo Francúzsku marila činnosť združení, ktoré by mohli mať revolučný charakter, a nepovoľovala veľké verejné zhromaždenia. Opozícia preto využívala formu banketov, t.j. zhromaždení, ktoré organizovala pod zámienkou súkromných osláv, no organizátori museli garantovať ich nepolitický charakter a žiadať o povolenie. Keď vo februári 1848 vláda zakázala republikánsky banket, stalo sa to podnetom k otvorenému konfliktu. 24. februára 1848 sa v parížských uliciach zhromaždili tisíce remeselníkov, študentov a mešťanov. Keď vláda poslala proti demonštrantom národné gardy, vyrástli v uliciach barikády a časť národných gárd sa pridala k povstalcom. Starý režim sa zrútil a kráľ Ľudovít Filip abdikoval a ušiel z krajiny. Za jediný deň sa podaril štátny prevrat. Bola vyhlásená druhá republika a vláda dala prísľub demokratizácie spoločnosti. Hlavnou úlohou vlády bolo zorganizovať riadne voľby, pripraviť novú republikánsku ústavu a zabezpečiť prácu. V decembri 1848 sa konali prezidentské voľby, ktoré vyhral synovec cisára Napoleona Bonaparta, Ľudovít Napoleon. Ako prezident však postupne likvidoval revolučné zmeny, slobodu tlače, zaviedol policajný dozor a hliadkovanie v robotníckych štvrtiach. 2. decembra 1851 uskutočnil štátny prevrat a presne o rok, december 1852 sa vyhlásil za francúzskeho cisára a nechal sa oslovovať ako Napoleon III. Vo Francúzsku sa začalo obdobie tzv. Druhého cisárstva, 1852-1870. Revolúcia v Taliansku a Nemecku. Cieľom revolúcie na Apenínskom polostrove neboli iba konštitučné a demokratické zmeny, ale aj zjednotenie krajiny, ktorým chceli odstrániť rakúske panstvo v krajine, Lombardia, Benátsko. Na území Talianska existovalo v jeden polovici 19. storočia niekoľko štátnych útvarov, napríklad Sardínske kráľovstvo, cirkevný štát, Neapolské kráľovstvo. Hospodárska kríza, neúroda a odpor proti absolutizmu vyvolali v januári 1848 na Sicílii povstanie ľudu. Revolučné hnutie sa postupne šírilo po celom polostrove. V Benátkach a Toskánsku revolucionári vyhlásili republiku. V Ríme musel pápež v prestrojení utiecť a v januári 1849 tu bola vyhlásená republika. Sardínsky kráľ Karol Albrecht prijal ústavu a postavil sa na čelo zjednocovacieho procesu. Dvakrát vyhlásil rakúskemu cisárstvo vojnu, ale obe vojny prehral. Nakoniec rakúske vojská revolúciu potlačili a Taliansko zostalo i naďalej rozdrobené. Viedenský kongres potvrdil rozpad Svätej rímskej ríše nemeckého národa a na jeho území vznikol nemecký spolok. Zjednotenie krajiny a národa chceli aj revolucionári v nemeckých kniežatstvách a kráľovstvách. Nebolo však jasné, ako by sa malo zjednotenie uskutočniť. Riešili viaceré otázky ako, mali sa občanmi nového štátu stať všetci nemecky hovoriaci obyvatelia. Mal nový štát vzniknúť v hraniciach zaniknutej Svätej rímskej ríše nemeckého národa alebo sa mali dobrovoľne spojiť nemecké štáty s pruským kráľovstvom. Hovorilo sa o veľkonemeckom a malonemeckom variante zjednotenia. Zástupcovia jednotlivých štátov takmer rok rokovali na sneme vo Frankfurte nad Mohanom. V marci 1849 prijali ústavu a dohodli sa, že Nemecko bude monarchiou na čele s pruským cisárom. Ten korunu odmietol a revolúcia nedosiahla svoj cieľ, zjednotenie.